Krásne ráno. V prvom rade by som chcela povedať, že táto otázka je zverejnená so súhlasom dotknutého pána. Dokonca ma o to poprosil, aby som varovala ostatných. Žiaľ, tak ako tento pán, mnohí ľudia si to takto myslia, že mám poistku, tak mám poistené všetko. To tak ale vôbec nie je. Ono nie je poistka ako poistka. A pri tých hypotekárnych úveroch je to sakra dôležité, čo tam mám poistené, či tam vôbec som poistený ja, alebo nehnuteľnosť. A keď som tam poistený ja, som tam ja poistený ako hlavný žiadateľ, ale mám tam aj spolužiadateľa poisteného, aj manželka, partnerka tam je poistená. Keby sa jej niečo zlé stalo, hej, aby človek neostal sám s hypotékou a s deťmi, lebo to je koniec. Mnoho ľudí to má tak v hlave nastavené, že mám poistku, mám všetko. Ono je to podobné, ako keď prídete do Teska, kúpite si jeden tovar, prídete domov a myslíte si, že z toho jedného tovaru aj sa do toho oblečiem, aj z toho navarím, aj s tým poupratujem, aj sa do toho vysmrkám, aj si v tom operiem. Jeden tovar a mám všetko. A veľa ľudí to takto naozaj má, že veď oni mi tam urobili aj poistku. Ale vy sa pozrite, čo ak to je poistenie nehnuteľnosti a možno žijete v takomto omyle ako tento pán. On si myslel, že je to poistenie jeho a manželky, lebo oni sú žiadatelia a neuvedomil si, že veď tá poistka je poistenie nehnuteľnosti toho domu, toho bytu, ktorá tam je založená v prospech hypotéky a že oni vôbec nie sú poistení. Najhoršie je to, takáto situácia, ako sa túto udiala, že keď sa udeje takáto vážna diagnóza, vážna choroba, ostane celá hypotéka, človek ratuje svoj vlastný život, svoju rodinu a už sa s tým nedá robiť nič. Ja to naozaj veľmi mrzí, veľmi držím pršteky, nech je všetko dobré a nech sa všetko na dobre obráti a ak máte hypotekárne úvery a ste poistení, myslíte si, že to máte vykryté, vy si skontrolujte, čo máte v tých poistných zmluvách, či ste tam naozaj vy. Či tam máte úmrtie aj na chorobu, aj na úraz, invaliditu aj na chorobu, aj na úraz. Ideálne aj kritické ochorenia, keby tam boli. Ideálne je, ak sme na hypotéke dvaja, aby tú jednu poistnú sumu sme kryli obidvaja, aby si navzájom kryli chrbáty. Nedaj Bože sa manželke niečo takéto veľmi zlé stane, aby manžel dostal poistné plnenie. Nedaj Bože manželovi, aby žena dostala poistné plnenie. Nie, nemusíte byť manželia, môžete byť druh a družka. Je to hrozné pomenovanie, ale nemusíte byť vyslovene manželia, aby ste si takto vedeli kryť chrbáty navzájom. Skontrolujte si tie poistné zmluvy, aby ste vedeli, za čo platíte. Keď prídete do obchodu, tiež pozeráte, čo kupujem, čo je, aké je zloženie. Za tie poistné zmluvy sa neplatí málo. Pozrite si, čo máte vykryté a či to máte tak, aby vás to krylo v týchto najťažších situáciách. Ak by ste čokoľvek potrebovali, že nerozumiete tomu, neviete to, napíšte mi do správy. V pondelok budem celý deň v kancelárii, budem odpovedať na vaše správy. Rada vám s tým pomôžem a všetky moje služby sú pre vás bezplatné. Prajem vám krásny deň a nech sme zdraví. Zdravie je to najviac, čo máme.